Na prvý pohľad nenápadné kombi. V skutočnosti je to jeden z najlepších superkombikov na trhu. Ako jazdí po facelifte a čo všetko sa zmenilo? Toto je nový Golf R variant. Nový predný nárazník zlepšuje aerodynamiku a výkonnejšie predné LED Matrix svetlomety ponovom spája svetelná lišta. Vzadu záujmu svetla s 3D grafikou. Brzdy zodpovedajúce výkonu, rozšírené prahy a štvorica reálnych koncoviek výfuku dávajú jasne najavo, že toto je model R. Vo vnútri facelift priniesol väčší infotainment s rýchlejším a inteligentnejším softvérom. Nechýba ani digitálny kokpit s centrálnym otáčkomerom a GPS časomierou. Športové látkové sedadlá ponúkajú veľmi dobré bočné vedenie a zároveň si zachovávajú každodenný komfort. A kufor s objemom až 611 litrov, ten je mimochodom o 111 litrov väčší než BMW M3 Touring. Poďme sa pozrieť, ako jazdí Golf R variant. Máme tu performance balíček, takže máme tu navyše režimy Drift aj Special. Vyskúšame si teraz Drift. Vždy treba potvrdiť ESC niekoľkokrát ešte aj na volante, aby to teda bolo aktívne. A poďme na to. Vidíte, že úplne ten donut ide s ľahkosťou. Áno, máme ešte zimné gumy, takže ide to trošku ľahšie a ešte aj prší. Poďme do dvojky. Krásne, človek iba poštekliť plyn a parádne sa dávkuje ten výkon. Veľmi pekne čitateľné auto, ako tá štvorkolka pracuje. Krásne. Potom druhý najzaujímavejší režim je tu režim Special. Ako vidíte, je tu aj mapka Nürburgring Nordschleife a v tomto režime je ten podvozok tak jemnejšie naladený, je taký menej tuchší, aby teda zvládol nerovnosti, ktoré na Nordschleife sú. Vtedy to auto tak lepšie sedí na ceste, zbytočne neposkakuje ako v tom najšportovejšom režime a veľmi ma baví jazdiť s týmto režimom. A ono to pretača aj v tomto režime. Hej, nie až tak veľa, ale podľa mňa úplne dostačujúce. Tiež to teda podrží prevod, ak dosiahnete v manuálnom režime maximálne otáčky. Pekne sa aj sfarbuje ten otáčkomer. Počkajte, však vyskúšame ešte do dvojky. Hej, pekne podrží a ideme ďalej. Ako toto je brutálne auto. Ak hľadáte iba jedno auto, čo dokáže všetko. Toto auto vie byť veľmi ostré, zabavíte sa s ním aj v lete, aj v zime a je hlavne veľmi priestranné. A nemá konkurenciu. Jediná konkurencia je Cupra, ktorá má v podstate tú istú techniku, takže tu sa bavíme len o nejakom dizajne. Ale no možno jedine ešte CLA Shooting Brake, ktorý už sa nevyrába a nájdete ešte nejaké kúsky. Dobre, to auto je o trošku ešte ostrejšie, ale zase tá cena je úplne niekde inde, takže za mňa jedno z najlepších všestranných športových aut, ktoré momentálne sa dajú kúpiť. Komfort takisto na vysokej úrovni, toto keď si dáte do ekorežimu najmäkšieho podvozku, tak nemáte ani potuchy, že jazdíte v nejakom športovom aute. Takže je to bezpečné auto, aj driftovať sa s ním dá, aj krásne čistá stopa. Funguje to veľmi dobre. Ako ten torque splitter totálne zmenil charakter auta. Už to nie je ten halfdex a nedotáčavosť v zákrutách, to je minulosťou. Ten torque splitter funguje vlastne tak, že vy viete v tomto 4Motione poslať 50% na zadnú nápravu a vlastne z tých 50% viete dať až 100% na to zadné vonkajšie koleso, takže to ide do toho driftu až veľmi ľahko v tom režime drift. Tento facelift prináša jemný nárast výkonu, máme tu 14 koní navyše, ako reálne to nejak moc necítim. Dôležité je povedať, že tu prakticky ani turbodiera nie je. Krásne to ťahá už od tých spodných otáčok.
Nemám k tomu fakt čo vytknúť. Z 0 na 100 za 4,8 sekundy. Golf R variant začína na 53 400 €, ale okolo 61 000 už viete vyskladať naozaj veľmi pekný kus. S kovanými diskami Warmenau, performance balíkom, adaptívnymi tlmičmi, panorámou, Harman Kardon audiom aj servisným balíkom. Disky Warmenau sú o 20% ľahšie a zároveň lepšie chladia brzdy. A performance balík navyše posúva maximálku z 250 na 270 km/h. Ja osobne by som zostal pri týchto látkových sedadlách, pretože sa mi páčia viac. Ak ale chcete kožené, oproti týmto navyše ponúknú aj ventiláciu. Akrapovič výfuk sa pri variante objednať nedá, ale úprimne vôbec mi nechýbal. GTI Club Sport je síce v zákrutách ostrejší a trochu precíznejší, no naplno funguje hlavne za sucha. Za mokra už predné kolesa strácajú grip a zábava sa rýchlo vytráca. Práve preto mi Golf R variant dáva ako celoročné auto väčší zmysel. Užijete si ho v akomkoľvek počasí a ako rýchle, univerzálne auto na každý deň je to podľa mňa jedna z najlepších volieb. Zaujímavosťou je, že v Nemecku je dostupný iba adaptívny podvozok, zatiaľ čo na Slovensku aj základný. Ten som však neskúšal. Tento kus má adaptívne tlmiče za 820 € a práve kvôli širokým možnostiam nastavenia by som si ich osobne určite zvolil. Ja som si tento týždeň s R-kom extrémne užil. Musím povedať, že je to veľmi rýchle, schopné, ale aj komfortné a úsporné auto. Všetko v jednom. Pri kľudnej nohe som dosiahol 8,5 litra na 100 km, takže to je super údaj. A cenovo stojí o polovicu menej ako M3 Touring, pričom má ešte aj Golf R o trošku väčší batožinový priestor. Takže tu nie je o čom. Ak by ste mali nejaké otázky ohľadom R-iek alebo GTIčiek, kľudne mi napíšte, lebo mám s nimi dosť veľa skúseností, keďže som ich či testoval takto, alebo mal som ich aj dlhodobo, napríklad Tiguan R alebo Arteon R. Sú tam dosť veľké rozdiely, aj keby to človek nepovedal. Takže ak máte nejaké otázky, kľudne píšte do komentárov alebo mne do správy. Ja vám ďakujem, že ste to dopozerali až doteraz a prajem pekný deň. Čaute.